Čaute, toto je týždenná analýza Bitcoinu, kde si zodpovieme, čo cena spravila, čo si myslím, že urobí. A dopredu hovorím, není to finančná rada, sú to len moje poznatky z trhu. Dobre, mali sme tu vlastne potom ETF Price Action takú, že išli sme viac menej dole s tým, že to bol sell the news event, kde vlastne potom sa nám breakla daily štruktúra smerom dole, čo z môjho pohľadu naznačuje, že ten trend by sa mal otáčať či už krátkodobo alebo dlhodobo. S tým, že, jak som hovoril, tu prišiel ten break, ktorý nám vlastne breakol daily štruktúru, kde sa nám vytvorila táto imbalans sviečka, ktorú som hovoril, že cena bude chcieť prísť retestovať. S tým, že som čakal, že to bude tu, následne tu, lenže túto vlastne som videl, že ten tlak predávajúcich je to väčší, kde vlastne na druhú stranu nám to vytvorilo likviditu, pre ktorú cena si teraz logicky ide. Zvykli pohľadu, jak sme tu mali túto vykli stiahnutú, i keď ja hovorím, že vyšší časový rámec dáva akože vyššie, má vyššiu silu, to znamená, začneme z mesačného. Mesačný graf zatvára za 2 dní s tým, že je stiahnutý dosť, takže uvidíme vlastne, akú nám uzavre. S tým, že bude to prvý vlastne takto, keď uzavrieme takto stiahnutý graf po zhruba naposledy bolo tu, lenže tu už bol retracement. No zhruba po roku, február 2023, zhruba po roku bude možno takto stiahnutá tá sviečka, ale... Keď si dám weekly graf, tak tu máme klasickú konsolidáciu, ktorá nám vlastne potom ETF, jak som hovoril, bol to sell the news event s tým, že weekly štruktúra by bola porušená, je toto low. Takže sa riadíme v tomto prípade daily štruktúrou, to znamená, tá bola breaknutá, následne sa vybrala tu likvidita. Teraz, z denného pohľadu sa nám vyplnil gap na daily, ktorý bol tu, z tejto vlastne tu akumulácie. A tuto bolo weekly swing low, ktoré bolo vlastne knotom vykúpené, keďže si vlastne tu vlastne cena prišla, vytvorila si gap. Toto bol vlastne víkend minulý, to si môžem zmazať. Vytvorila si gap, ktorý vlastne tu automaticky prišla s vykúpením s ďalším gapom smerom hore. To znamená, že toto je silná price action, ktorá vlastne je rešpektovaná tak, že bola vykúpená. Následne sme vlastne sa dostali naspäť do kľúčového levelu, kde bola veľká price action. To znamená, že sme nad tým. Takže v tomto prípade stále za mňa platí ten scenár, že tu som si vyznačil jeden fair value gap, druhý a stále platí tento scenár, že buď tuto sa urobí takáto price action, alebo tu, buď v tejto, v tomto gape, v tomto, alebo toto je nejaká extrémna supply, čo je na 4 hodine knot, čo sa mi už teraz momentálne moc nepáči. Myslím si, že keď nedostaneme nejakú reakciu v týchto hodnotách, takúto, že veríš, tak môže sa stať, že príde ten vlastne výkup smerom hore a mohlo by sa tu atakovať toto vlastne high. Ale to by som predbiehal zbytočne, pretože ja neviem, čo bude, ja len vlastne odhadujem z grafu. Takže momentálne, jak som hovoril, sme sa odrazili od toho kľúčového bodu, plus sme tu mali na dennom grafe fair value gap, čo znamená gap, že vlastne to bolo vykúpené, tu automaticky price action vlastne to tiahla hore, s tým, že sme zaparkovali na tom kľúčovom leveli, ktorý sme si tu otestovali, vyplnili sme demand zónu plus a retestovali a ideme teraz. Jedna likvidita je tu a potom máme už tu vlastne túto celú vlastne tú akumuláciu, kde nám vznikol gap 1, gap 2. Takže v týchto prípadoch momentálne by som len hľadal longy, jak do tejto likvidity, tak do týchto gapov. Momentálne neuvažujem ani nad shortom. Short budem chcieť
alebo budem nad ním tu uvažovať a otvárať ho, keď uvidím bearish price action vlastne buď z tohto gapu, alebo z tejto supply, čo je vlastne extrémna supply, ale je to aj knot. Takže uvidíme, čo sa stane. Preto som ešte stále bearish, pretože toto bola silná, toto bolo silné stiahnutie trhu, čo znamená, že silné volume tu bolo s tým, čo ťahalo ten trh dole, čo sme tu nemali dlhú dobu. Čiže na to, aby som bol znova akože úplne bullish, chcel by som vidieť minimálne, že by sme sa tu držiavali na tejto tú hodnote nad týmto gapom, s tým, že potom by sme breakli a uzavreli nad týmto posledným high, čo je tu. S tým, že keď sa to urobí, tak áno, mohlo by sa ísť vyššie, lenže dokým sa to nestane, tak ja vlastne vidím len to, čo mi trh vlastne tu ukazuje. Toľko k Bitcoinu, táto price action vlastne, jak som hovoril, toto bol čistý tu výber liquidity, tu otestovanie gapu na daily, s tým, že som myslel, že sa príde a sem do daily demand a weekly demand. S tým, že to sa nestalo, tá cena si vlastne len tu otestovala gap a následne prišiel ten výkup s tým, že si vybrala dosť liquidity už tuto. Dobre, tak jak som hovoril, momentálne len longy z hodiny, keď sa na to rýchlo tu pozriem, vznikol nám tu nový gap na hodine, plus tu máme konsolidáciu, kde vlastne sme vystrelili, takže kebyže longy, tak jedine od tejto zóny, čo je vlastne aj premium zóna na buy, tieto vlastne levely tu FIBO, čo sú pod 0,5, tieto dve modré, a úplne extrémna je 0886, čo to si nemyslím, že tam vlastne dojde retest, lebo vlastne si to zvykne retestnúť len gap. Dobre, ešte z daily pohľadu, aj keď si to dáme, toto bol daily break, keď si natiahnem Fibonacci, tak premium zóny na sell znova sú nad 0,5, to znamená 0,6, 0,7, 0,7, 8. Takže v týchto, kde sú tie gapy, tak tam je vlastne premium zóna na sell pre toho, kto to chce vlastne stiahnuť nižšie, nejaký market maker. Dobre, Bitcoinu toľko, to by bolo všetko, ešte si to môžeme prejsť z mesačnej bázy, prečo si myslím, že to je vlastne stále bearish. Tu bola vlastne price action z bull marketu, vlastne tieto dva stiahnuté knoty tu boli vlastne vykúpené, tuto tiež, takže to je kľúčový level, ktorý sa došiel tu otestovať. Následne sme vyšli úplne akože bull price action smerom hore, s tým, že tu máme ďalší vlastne kľúčový level, kde prišiel raz, dva, toto je 3, 4, 5, 6, 7 krát tu odraz z mesačného grafu, na čo sme vlastne reagovali už touto mesačnou, takže sa uvidí, či sa tu uzavre nad tým. Keď sa tu uzavre mesačná sviečka nad týmto vlastne levelom, aby som bol tu konkrétny, nad týmito troma knotmi, keď mesačná uzavre, tak je dosť pravdepodobné, že sa bude pokračovať vyššie a pôjde sa na all time high. I keď ja osobne si myslím, že to momentálne nebude, keďže sa tuto vykopli tie knoty s knotom, nebol tu záver, plus tu je mesačný gap, ktorý sa vyplnil, tak mi to príde na retracement, môj osobný odhad. Jak som vlastne značil vtedy do Discordu, som značil, že čakám tento prepad. Som to vlastne značil, keď graf bol tu, s tým, že minimálne sem. Čo sa aj stalo, ale môj vlastne úplný odhad, čo ešte cena stále môže spraviť, je minimálne do tejto imbalance, s tým, že tu bola vlastne price action, jak som hovoril, tuto sa to reteslo, tu, následne tuto, tu, takže keď už tu máme ďalšiu weekly imbalance, tak minimálne sem by som to videl pri nejakom dumpe. Teraz si pozrieme USDT dominanciu, ktorá je tiež zaujímavá v tom, že
Je už dosť vyklesaná s tým, že sme prišli sem vlastne, kde bol zas kľúčový level, kde sme vlastne tu otestovali cenu, potom následne tuto, to bolo rešpektované, tu sme to prerazili. Čiže následne tento graf si tu vlastne otestoval len tú imbalance na weekly grafe, následne išiel hore. Dlho sme tu neboli, prišli sme sem teraz a momentálne môžeme vidieť, že tie weekly sviečky tuto vlastne reagovali na to, že začali byť vykupované smerom hore. Čo pri Bitcoine vlastne má opačný efekt a je vlastne stiahovaný smerom dole z toho weekly pohľadu. No, máme tu ešte vlastne ďalšiu zónu, ktorá je táto, že kebyže tento graf vlastne USDT ešte pláchne smerom dole, čo bude pre Bitcoin vlastne znamenať, že pôjde hore, tak môžeme očakávať nejaký odraz jak z tohto levelu, tak tu máme vlastne mesačnú demand zónu. Čiže mám aj v hľadáčiku túto zónu, keby sem prídeme. A z daily pohľadu vidíme, že USDT tiež reaguje na tú price action s tým, že tuto bolo range high, breaknuté z daily sviečkou smerom hore. Toto všetko je likvidita, čo je aj na Bitcoine. Takže tá pumpa, čo je na Bitcoine, má svoj zmysel, keďže USDT graf robí retracement po potenciálnom ďalšom uptrende. Hop, toto neviem, jak som to vyznačil. Po potenciálnom uptrende smerom hore z tejto hodnoty, minimálne, keďže tu máme tiež gap, ktorý máme aj na Bitcoine. Čiže toto je za mňa dosť potenciálny setup, keď sem prídeme a sa tu potvrdí toto, tak viem, že aj na Bitcoine sa to potvrdí a liquidity tu máme dosť, plus tu máme vlastne weekly supply zónu, ktorú ja osobne ešte stále verím, že prídeme retestnúť. Z dôvodu toho, že tu je táto imbalance, z dôvodu toho, že tu je kľúčový level, kde bola cena niekoľkokrát testovaná, to znamená, bola tu cena testovaná s tým, že tu vlastne sme došli, tu bolo stiahnutie, retest, konsolidácia, tuto vlastne retest, tu a následne extrémny pád z tejto hodnoty, vlastne odmietnutie. Takže, a znova, keď si dám Fibonacci retracement, tak extrémne zóny sú od 0,5 hore, čiže 0,6, 0,7, 0,78 a 0,886, to znamená, z tých zón je extrémny predajný tlak. Čiže keď weekly graf, jak som vlastne hovoril, keď vyšší časový rámec nám dáva vlastne vyššiu silu, tak keď vlastne monthly sviečky sú takto stiahnuté smerom dole, s tým, že tu bol obrovský tlak predajcov a túto monthly sviečka sa už začína zobúdzať a je zavre pravdepodobne takto v tomto prípade na USDT grafe zelená, tak viem, že z weekly grafu sa tu už chystá nejaká tu vlastne otočka smerom hore. S tým, že weekly graf v tomto prípade nemám až tak čistý, takže idem na daily graf. V daily grafe už vidím tú price action, že je viac menej viac rešpektovaná s tým, že tu prišiel výber liquidity, následne tu prišiel break smerom hore tohto range s uzavretím, plus sme tu mali vlastne gap, ktorý vyhnal tú cenu hore, to znamená, vždy keď sa vytvorí gap na nejakej signifikantnej hodnote, tak ten market maker je tu ochotný stratiť časť svojho zisku len preto, aby ten trh vyhnal čiastočne hore. Nech vykopne retail, nech to môže otočiť znova na najlepšiu možnú cenu, kde ten trh môže tu otáčať. Čo je v tomto prípade táto denná sviečka, kde je vlastne tiež gap. No a keď sem prídeme, tak hľadať takýto istý scenár, jak som tu nakreslil. Vlastne prídeme sem, výkop liquidity, break smerom hore, retest buď gapu alebo demand zóny a následne pokračovanie trhu smerom hore. Toľko k tomu.
V podstate, keď sa držíte základných pravidiel technickej analýzy a skúšate si to dlhodobo na trhu, tak je veľmi veľká pravdepodobnosť, že to budete vedieť, keď prejde nejaký istý čas, keď si prejdete nejakými časťami toho vlastne, tej vlastne price action na trhu. Takže, jak som povedal, toľko k tomu. A uvidíme, čo vlastne priniesie tento týždeň, ale ja si myslím, jak som tu vlastne naznačil, že tu sa vykopne tá likvidita, vyplní sa ten gap buď do tohto knotu, alebo až do tohto, čo je vlastne toto celé. A uvidíme, čo ten graf a cena nám priniesie. Držte sa, čaute.